Meškáš. Súhlasí. Lucko. Môj, Lucinko. Choď po noviny, dones pivo, hraj fotbal. No jeho som poriadne kopnúť do lopty nevidel. Samá frajerinka. Čudujem sa, že nechce, aby som za ňou chodil do roboty. Čo to máš? Ale nič. Ja sa s ním už hádať nebudem. Keby som vedel, kde má náboje, zoberiem pušku zo skrine a idem. Ale kam? Chceš vedieť kam? Au! Dámy... Prečo si myslíš, že na mňa bere? Ja to poznám. Podľa čoho? Nevidel si, ako na teba škúlila? A to každá pritom škúli? Všetky. Bere ti, Robo, bere ti! Zatrhni! Počkaj, musí lepšie prísť. No tak, daj si, daj. Najkrajší červík na svete. Ham? Do keľu, zase nič. Poď, červíček na hadžiček. Bude z teba obedíček. Zaplávaš si s rybkami. Videl si, ako zabrala? Tváril som sa, že nič. A nič. Nejaké malé sardinky nám to tu obžierajú. Mali by sme skúsiť varenú kukuricu. Keby sme zobrali terku... Terku? Kto ju bude stále počúvať? Myslíš, že neviem uvariť jednu polievku? A na takejto slanine vydržíme aj rok. Máš ešte tú Albertovú vodičku? Musíme sa potom natrieť. Tebe to pomohlo? Ukáž. Nič, ale cítim, že to funguje. Čo cítiš? Cítim. Ako? Svrbí to. To je dobré znamenie. Kurník. A máš po obede. Na, zjedz moju. Máš niečo? Mám! Pozri! Z jedného hrúzika sa moc nenajme. S takými udicami chytíš vieš čo. Veľké H, malé O, rímska peťka k tomu, no. Keď budú dobré udice, nepotrebujeme nejakú pušku. A dobré hrušky, najlepšie. Pekne ste oberali. Zajtra predám. Ešte aj jablká vám dám. Aby ste nepovedali, že ste oberali zadarmo. Do večera vydržíte, ne? Záhrada dostala pit, teraz dostane Spiro a to pivo. Čo budeme robiť? Zabrala. Radšej mi povedz, ako sa odtiaľto dostaneme. Neboj sa. Nebudeme tu trčať do večera. Len aby, videl si, aký tam má zámok? Také som ešte nejedol. Ochutnaj. Maťo, si tam? Tu sme.
Tu! Otvor! Terka, ty si naša spása. Jablko za odmenu. Čo urobíme Spirovi? Oholíme mu hrušku. Ale nie, to by vedel, že sme to boli my. Hotovo? Ide sa na to. Kúrnik, skoro až na druhú stranu. To je udica. A teraz ani múk. To bol nápad, ťahať ženskú na ryby. Tebe tuším šibe. Máš stojky v hlave. Čo? Si buchnutý. Asi som... Neviem. Musí ti byť teplo. Hreje to. Kde? V tebe. Ale čo? Keď ju vidíš. V bruchu? Asi som. Skús. Radšej mi povedz, kedy vyrazíme na cestu. Možno zajtra. Alebo pozajtra. Alebo na svätého Dindy. Čo nebude nikdy. Robo, stará udica, rýchlo! Pomôž mi! Je tam! Zabrala! Je tam! Maťo, poďte sa kúpať. Máme rybu, zabrala. Pozrite sa. Takto mi ešte ani jedna nezabrala. A na starú udicu, videl si? Kukurička, hovoril som ti, prvá akosť. A keby len tam. Baram, baram, buc!